Ja som sa narodil tuto v tejto dedine veľkej a všetci okolo mňa športovali. Môj najväčší brat, najstarší majster Československa vo vodnom pole, ďalší v ping-pongu majster Slovenska. A ja jediný som nikdy nič nerobil. Hrali sme 16-11 a to bolo výborné, že keď som kopol do lopty, tak som padol na hlavu a mal som otraz mozgu. Čiže ja som sa hral s babami, vybíjanú gumu a rôzne iné takéto hrátky s dievčatami a vždy som bol taký zakomplexovaný, ušatý. Dal som sa na umenie a robil som na umenie. No až raz zrazu začali mi operovať kolena, začali mi operovať rôzne veci na tele a jak sa blížim k 50-ke, teraz som padol na lyžiach, natiahol som si šlachy a pozrite sa, že ten doktor mi povedal, že to není možné, že jaký s týmito nohami, že sa dá vôbec chodiť. Áno, že to sú najťažšie nohy na svete, že ty by si mal začať cvičiť. A ja cvičím, ja som to v živote nerobil. A stretol som takého kamaráta Miška na golfe, on že poď sa pozrieť, my tu máme nádherné niečo, tam sa môžeš plávať, saunou nacvičiť. A môže stretnúť aj balziaké objekty a veľmi dobre na pozorovanie, áno. A zrazu som si zobral takú krásnu cvičiteľku, ktorá má trojky očí a začal som s ňou cvičiť. Prvýkrát v živote som začal robiť pilates, čo mne sa otvorili nové dimenzie zrazu, že ja niečo dokážem, lebo keď ja môžem cvičiť, vážne priatelia, môžete aj vy.